toto sú YouTube správy. Takže YouTube správy sú nejaké veci, čo sa dejú na YouTube. Alebo proste na youtuberských životoch. Aj mojich. Takže pri tomto videu sa dozviete o YouTube a o mne tiež trochu, čo nové všetko. No. Takže prvé. Kanál Nikomraz Gaming dostal Samsung Galaxy S22 Plus. Je to môj nový mobil, hej. Mám aj nový kredit. Čakať. Takže vidíte, že je to Samsung S22 Plus. A máme ešte nový kredit, čo som si sám maloval. Takže ďalšie správy sú, že kanál Nikomraz Gaming má 3 nových odoberateľov. Nebudem hovoriť mená tých odoberateľov, lebo to nechcem. No, ďalšie YouTube správy v dvojke a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.